Čaute ľudia, dneska si tam dnešného videa a dneska si ideme zahrať Brawl Stars. Dneska to bude o tom, že musím vyhrať prvé miesto, ale snažím sa dať max rank, lebo už mám 11 max rankov, ale chcem ešte 12, ale no aj tak. A keby takto chce hrať Champion League, tak môže mi napísať do komentárov alebo tak. A vyskúšam vás a môžete byť lepší než ja, neviem, ja vás proste vyskúšam, hej, a takže ideme do videa. Takže videl som to nejakého, dobre, sa skúša, ale on uberá nejak veľa, pána, idem na Mortisa radšej, tam bude, áno, runner. Takže idem do toho Mortisa, ale tu je nejaký Tomar 753 a každý Tomar 753 je slabý. Dobre, mŕtvy. Tomar 753 is dead. Dobre, Mortis mŕtvy, za chvíľu. No musím doraziť. Dobre, ideme do a potom mám zabije. Dobre, let's go good. Ale on je dobrý ten Hank. Prehral som, ale to nevadí. Možno aj proste musím byť proste prvý, aby som mohol skončiť video, ale toto video podľa mňa bude aj dlhé, lebo budem pušovať aj iné karty, alebo tak. Neviem, či vás to baví, či to už ľudí, ale to nevadí. Snažím sa proste hovoriť, že by vás to nenudilo. Ja som proste začiatočník a proste neviem, čo vám hovorím toto videa. Skoro som zomrel, to nevadí. Vyčíme si čestku a ideme na ňo. Dal som ho. Ideme na ňo, či ja mám. A to čo je to karta, to je tá nová. Opa, podobne. Opa. A poviem vás vtip, dobre. To hlavne, že sa zasmiali. Tu má nikto, áno. Ideme tu na, nikto. Tu bude taký. Darí sa mi dneska. Dobre, First Tower. A do koho by som aj išiel pušnúť? Neviem. Nebaví ma to tu na. Počkaj. Nie! Ja som debil. Musím ísť ešte raz, alebo ja idem teraz s Dynamajkom. Neviem vám ukázať, ako s ním viem hrať, ale potom ukážem účet, hej. Začal som hrať 2019 a tak. Kto by chcel na svojím frenda, tak môže napísať do komentárov. Takže zničíme si boxík zase. A to hore je takto. Nice. A teraz ešte Baby Shark Tururu. Dobre, ja som myslel, že no som ešte nevidel, že by takto zrobil, ale ok. Neviem, triku čam bežíš. Ja to neviem robiť. Dobre, mŕtva. Ten Furbot Trunic. Bum. Nie. Sorry, ja som sa dostal do pasce. Ale to nevadí. Dal som si po 4. A, dobre, ešte Winstreak. A teraz by som vám ukázal účet. Na Mortisovi mám 1185. Je to môj main a teď mám rád túto kartu. Potom Leon, to som si dal kvôli týchto čestoch. A potom mám tu Lily, Edgara,
Nie som Edgar Main, ľudia, to som si dal, lebo chcem mať veľa backtrankov. Hej. Potom toto ako skiny, kebyže chcete, mám Rikočita, hej. Potom Kit mám, hej. Potom Surja, mám tu také skiny. A potom tu mám Crow, Spike ešte Max, ale potom toho ten gas trošku klesol, ale to nevadí, a teraz Stua, potom Piper, Nick, tak. On je tiež ale to, ja som také mapy na ňu väčšinou, ale ešte taký OG toto. Že povedal by som, že to je OG. Akože na TikToku to je OG, nie podľa mňa. Hej, a to je... Kde je? A je to Jesse, hej. Takže musíme len nájsť, určite nie je na takom veľkom ranku. Čiže pána, kde je? Kde je pána? Ja nemám Jesse, ľudia. Aj to kde je, môže. Musíme ju hľadať. Pána, neviem nájsť kartu. No, tu je. Taký Dragon. Ale toto nie je vraj. Podľa TikToku, hej. A potom tu mám ešte, čo mám? Poko. Toto je tiež asi, ja neviem, asi OG, lebo ja som to hral vtedy a Max mám taký, Bass mám taký a ešte, neviem, to mám také, neviem, také OG, skiny na Colta. Vlastne nemám rád proste, ale mal som rád veľmi, koho som to mal rád, áno, Nito som mal rád od začiatku hry, tak mám na nej aj troška skinov. Nito som mal rád kvôli tomu, lebo fest bola dobrá karta na začiatok. Odporúčam vám, keď začínate hrať, Nita je dobrý brawler. Keď nedostanete dajko, dobre, hej, a začneme taký. A ešte by som vám chcel ukázať. Čo som to chcel ukázať? Ja nemám OG skiny, jak to? Ja mám Messi, nemám OG. Gas, ten to sa mi aj páči. Ja by som za ňou išiel hrať, ale malo level. Ja by som hral s B, aj s Galeom, aj s Starou, aj s Tikom, ale proste nevadia ten level proste. Aj spam nie. Spam ma to nebaví, ale je to skill brawler. Potom tu máme, toto máme taký slabočký skin, Spirit a na neho mám taký a veľa skinov mám ešte na Leona. Taký. Takže ideme triple dribble s Dynamajkom a budem sa snažiť dať čo najviac killov. Musím ich poťahať ten tým, lebo randomákov mám, že insane. No neviem, ja som to začal hrať v 2019 a kvitol som to v 2021 a ľutujem toho, že som to kvitol, lebo mal som si ešte zahrať s tými boxami. Oni brdali boxy, ale potom mi dali preč, lebo proste všetci hejtili, že to sú zlé boxy. Ale mohli byť aspoň tie boxy. Dobre, dal som gól, ako to ani nie, pre mňa to nebol taký až insane gól. Dobre. Říky. Ešte, že hreším, ale som zvyknutý. Keď nenatáčam, tak proste hreším. Dobre, ja som tu teraz, akože mám dobrý tým, musím uznať, ale oni sú dobrí, proste ja neviem. Pána, sami poison. Áno, ja vždycky neviem, ako má ona ďalku, ale fajn, vždycky ma trafí na ďalku.
Dobre, toto som urobil na nič. Ale ja proste neviem, čo sa mi to teraz deje. V salách som good, ale v láni báč nie. To, čo som zrobil, to už je neprirodzené. Nie, ja som celý jumpy Rigi, ale musíme stražiť loptu, chlapi. Idem stražiť loptu. Dali si gól! Páne, ja som mal teraz, že insane do tých. Dobre, s Dynamitom asi to nie je dobrý nápad, ale idem s Mortišom skúsiť toto. Mám veľký rank, ale mne to nevadí, lebo za chvíľu sa to aj tak vyresetuje, takže môžem s ním hrať, aj keď ma to fest baví, idem s ním hrať. Proste aj tak sa mi to vynuluje a budem ešte radšej vynulovať sám. Aj tak to je ešte horšie, keď si to chcete vynulovať sami, lebo rage, keď prehráte. Ale až také nie, keď to chcete. Ale nič. Proste prosím, dajte odber, keď to sledujete až tu na. Ja som veľmi rád. Napíšte do komentárov, keď to sledujete až tu na. Lebo ja neviem, či takto môže vydržať pri mojom videu tak dlho. Lebo pre mňa tie videá to proste nie sú jak Mr. Beast, alebo nejaký Biggie, alebo môj obľúbený je Housebox. No čo je za mapa? Ja som ešte takú mapu nehral. Dobre, zobrali sme si toto. A dobre, on ma celkom rozdrtil. Dobre, strať na ňo. Ja si tu prídem. Zabijem Spikea. Zabijem. Dobre, vyničil som na nič super silu. Ale to nevadí, vyhrávame. Ja sa proste sústredím. Dobre, ale jeho gule ma zabili. Ojojoj, boli to gangsteri to. Dobre, mám gadžetu, ideme na ňo. Mi nebude brať. Pán, oni to zobrali. Teraz vyhrávajú. Pána, ešte viac. Mám aj prčačku. Musíme to vyhrať, chlapi. Dávajte. Dobre, vyhrali sme. Ja som bol ticho, lebo ja som bol v strese, že prehráme, ale vyhrali sme to a na takom veľkom ranku dokážete vyhrať z random mapy. To je insane. Dobre. Takže to bude asi koniec videa. Takže prajem všetkým radosť a nech žijú. Takže čau.